To sú prejebané komédie. Maroš. Čau, Kevin! Čau, Kevin! To je Kevin Costner. On mi napísal, že on príde sám, že sama rozjebe a sám odíde, ako pán Boh. To je Kevin Costner? Nie, to je Majga. Čo? Ja mám ale však ja ho poznám. Ale však on je kamarát. Áno. Môj kamarát není, proste pôjde dolu. Ja sa ťa nepýtam, aký si to kamarát. Sa ma nedotýkaj, prosím ťa. A ty čo si normálne, čo sa ma nerozprávaš? Ja som prejebaný kokot psychopat, daj mi pištol a zastrelím ťa, nemám problém, rozumieš? Ja som blázon. Samopal. Ja som šialený kokot, nemám IQ, ja som debil. Ale čo? Tu máš pištol. Buďte radi, že hľadám Michala Muchu a nie vás, fakt, buďte radi. Ja som prejebaný kokot. Proste odjebem teba, mne je to jedno, rozumieš? Zajtra ideme na matriku, Miky. Kto má matrikuláciu? Na matriku, prevenovať sa na Michala Muchu. Ty? Máš gán? Mucha. Púšťaj mi gán, dám ti prachy. Tu máš. Koľko mi dáš prachy? Sojam. Počkaj, pozri sa. Pozeraj, vyberám mu pištol. Sojam. A jeb na to, lebo neviem, čo ste riešiť vy, ale... Sojam sú kody na gán. Hej, more aj náboje. 250 000 nábojov. Kikene ZSSKJ. My si mal ganta, ustúpiš a namieríš podľa mňa. Počkaj, ja mám ich bohužiaľ, tam neviem kody, lebo tam mám šipka hore telefón. Ale strapo je u mňa doma teraz, chce sa s ním zoznámiť. Ale nie strapo. Strapo. A kde bude ten Mucha? Tu mal byť, pred 5 minútami tu mal byť. Ktorý to ten Asi s ním Kamošku tu mal byť, ja som tu prišiel sám a proste náhodou tu stojíš. Ale však my sme jeho kamoši. Čo? My sme jeho kamoši. Hej. Ty si ktorý? Jak sa voláš na Facebooku? U mňa doma, vieš. To je moja vec. Hej. OK. Bol si na mňa dneska hustý cez Facebook? Nie. OK, tak... Ale som kamarát Micha Mušu. A ja ti napíšem. Ubohaj Majci sa volá. Alebo Macit. Majci, tam čo hovorí. Maci z Vanturov. Nie som Maci, ja som Maci D. Maci. D. Si z Vanturov? On je z Vanturov? Nie, Maci, on není Maci. On je Maci Nie, D. Maci Belica je iný. Maci Belica je podnikateľ, ja som ich akože hopper, to je niečo iné. Robíš byty, hej? Ja robím byty, áno. Ty si DJ Witch. Nie som DJ Witch. Škoda. DJ Witch môže lísať môj pitch, lebo robí ostatné veci s vyjebaným aktorom. Bohužiaľ. Zavolajte Muchovi, kde je. Maroš, volaj Mušovi. Tak si teraz chytaj bradičku a zatra mi napíš na Facebook, že ma rozjebeš na Dominikanskom a keď prídem sem, tak sa zostari. A my máme video, ja mám video, kameru. Ja prídem. Ten gejko mi celý deň písal, že ma rozjebe proste. Ja nie som bitkár, ale toto zabije. Ale kámo, poďme, nebudem sa strieľať. Ako násilie, poďme našie násilie. Ja prídem zajtra, sa tu stretneme. Pozri sa, Aj čaju si donesiem. Pozri násilie, poďme ďalšie násilie. Vážne? A prečo mi tí genka píšu celý deň, 24 hodín, že ma rozjebu? Ja ti napíšem iba 12 hodín. Ale možno si debil. Do piče. Ty čo rešíš Facebook? Môžem ti napísať iba 12 hodín. Facebook je to isté, ako to život, môžeš to vysvetľovať, kurva. No povedz mi to, ja mám čas. Keď to píšeš na Facebook, tak už to je iné, ako to hovoríš naživo. Áno. Keď poviem, že jak sa voláš? Lebo vieš, keď sa... Bado. No, keď poviem, že Bado je kokot, tak to je iné, keď napíšem statu, že Bado je kokot, vieš. Bado je kokot, a ne... A čo si normálne? Ti hovorím príklad, aby sa uvedomil do piče. Bola ironia, kurva, On sa nechce uvedomiť. Proste, keď to píšem na Facebook, tak kurva, je to isté, keď to hovorím naživo, vieš. Ale dobre, naživo. Dobre, keby ste videli toho buzeranta, tak mu povedzte, že kurva som tu. Snapback. Tak mu nehovor nič, je taký fejker, jak on asi. Faker. Asi, no. Fejkovaný buzerant. Ale kľud, my sme debilkovia, jak si povedal. Presne. Ja sedím tu hore a ten getto mi písal, že mám byť v kolese, že príde a že ma rozjebe. Poznáte, keď sa zostrál, takisto jak vy. Ja už vidím vás, keby ste boli na Facebooku, by ste písali to isté, čo on. Buď v kolese, príjem ťa rozjebať. Ja som na Facebooku. Som buzerant. Si povedal, že som buzerant. Nepovedal som nič. Čo Povedal si, už prestaň s tým, že si nič nepovedal. Lebo si povedal, tak už prestaň, že si nič nepovedal. Čo na mňa dvíjaš ruky, alebo čo tu dobre teraz autotočíš? Alebo má také rovine ruky vyššie. Ja mám krivú ruku. Si na mňa agresívny? Ty si agresívny celý čas. Počúvaj, keď mi takto píše celý deň, že on tu čaká, že ma príde rozjebať. On sa zoserie. Ja vyzerám, mám jeho Sa nenahodol dotýkať, vážne. Prečo by si sa odotýkal? Si si istý, vážne. Ty si v tom, čo hovoríš. Myslím, že si trochu vyšší, že teraz sa budem báť do piče. Ja sa aj znižím. A ja si Michal Mucha v tej červenej kapuci sa skrýva pred nami. To bude on. To je asi Michal Mucha. Poznáte Michala Muchu. Tak to je škoda. Dobre, okej. Vyjebám detiska, mám vás v piči proste. Dobre, čau, chod do piče. Povedzte Muchovi, že som tu kurva a že ho čakám do piče. A že jeho kariéra referencii skončila. Vieš čo, práve mi volal Mucha, že ti boskáva rič. Nepočujem vás. Tak live!
Tak live! Keď máš tu nejaký problém, poďte sem po jednom, hej? Po jednom na mňa, hej? Laskavo. Chcete freestyle, chcete bitku, čo chcete? Ty robíš? Freestyle! Si ma točíš?